Ahojte, vítam vás pri ďalšej epizóde za volantom s Matejom. Dneska si povieme viacej o nabíjaní elektromobilu, o tom, koľko to stojí, koľko to trvá a povieme si viacej o tom, ako vlastne funguje batéria. Ráno každý elektromobilista príde k auto sa mu nabíja, batériu má nabitú na 100%, takže otvoríme auto, odomkneme kábel, auto máme pripravené na 400 km cesty a môžeme vyraziť. Najlacnejšie nabíjanie je doma, kde vás vyjde 1 kWh zhruba 15 centov. Predstavte si to tak, že vo vašom aute, benzínovom, dieselovom, máte teraz 50-60 litrov nádrž, v aute elektrickom máte batériu. Tá kapacita batérie je niekde na úrovni 50 až 100 kW, čiže napríklad na tomto aute 80 kW baterka, spotreba 20 kW, 80 × 20, 4, takže 400 km. 400 km prejdete v podstate v priemere na takomto aute. Zákazníci majú skúsenosť, že 90% nabíjania väčšinou je doma. Keď už idete niekde mimo domu a nestačí vám ten 400 km dojazd, nabíjate poväčšinou na DC nabíjačkách, čo sú tie rýchle nabíjačky. Na tých rýchlo nabíjačkách vás môže výjsť kWh od 49 centov až po 69 centov. Je to najdrahšie nabíjanie, hej? Ale teda občas to človek znesie. Vonku môžete nabíjať takisto ešte na AC nabíjačkách, čo je vlastne také isté nabíjanie ako nabíjanie, ktoré máte doma, čiže na striedavý prúd. Pri AC nabíjačkách väčšinou auto nabijete zhruba za tých 7-8 hodín, pri DC nabíjačkách väčšina aut je už tak spravených, že nabijete auto za tých 20 až 30 minút. Po dlhom dni a jazde s elektromobilom dneska sme spravili nejakých 600 km, večer prídete domov, zoberiete kábel, napojíte elektromobil. Nezabúdajte, že ide o najlacnejší spôsob nabíjania a ráno máte auto opäť pripravené na ďalších 400 km, ktoré môžete za autom prejsť.